Power steering fluid level. Level up. Min max. Start car. Dextron 2 or 3? Classic Whitney. Som to potočil. Hopa. Závid, jak on je. Dosadro kartonu. No. To je iba štúpel taký. To nie je. Človeček je špinavý. A tuto je jak špina keby bola. No je to divné, no. Najlepšie by bolo aj vymeniť, lenže... Pso. To sa nám nechce. Sa môže zazdušniť, lebo čo? No, však sa srad na to. Dolejeme. Toto skús otvoriť. Dáme, čo ja vím. Čo do toho minima. To je dosť. Ešte kúsok, nože dosť. Daj ešte kúsok na oka. This is right. Máš handričku pri sebe? And close. OK. Dosť tam išlo, ne? No. Aj.